Vítejte u hry Euro Truck Simulator 2. Dnes ako vidíte, mám nový profil, lebo ten starý mi nešiel spustiť vždy, keď toto som hru spustil, tak bum, ten starý profil, tak ako to spadlo. Hej. No tak to už necháme tak. Takže mi aj prepáčte, že sa to tak nevydarilo. A ako ideme na to. Tak čo by sme tak mohli robiť? Urme, čo ja viem. Kažite budete. Alebo Košice, Banská Bystrica. A zoberieme toto. Zoberieme toto. Dobre, no piesaž. Tak, dobre. A ideme. Takže ja som už niečo odohral. Ja nenahrávam s mikrofónom, lebo ja mikrofón spustím. Ajajajajaj, a to, ono to nejde. Ono má počuť iba bez mikrofónu, ale tak budeme to musieť doľadiť, aby sme toto s tým mikrofónom mohli toto hrať, rozvidovať, hej. Hej, tak. Teraz mám veľmi pesničku. Začíname v Košiciach. Som si vybral mesto. Toto mesto sa mi celkom páči, preto som si ho aj vybral. Hej. O, ja už na mapke vidím cieľ. Sme dosť blízko, pozrite. Našu mapku si musím presúdiť. Tak. Je to ono. Dobre. Ja ešte nie. Čo to je? Ďalšie sprede. Men na predaj obe. Berlíne, hej. Už sa pôjdeme niekedy pozrieť. Dobre, ale už poďme, aby sme stihli túto zákazku. Ako?
som vôbec nevrazil do nikoho. On vrazil do mňa. A hovorím pravdu. Veď ja som zastal. A ono nabúralo do mňa. To čo je? Aby som mu urobil také šramy, že by sa to prejavilo na strechu, tak ako nech si nevymýšľa. Táto hra je nejaká trošku toto. Ešte 10 minút. Som to taký do kedy to stihneme. Nech je to aspoň do 19 minút. Nie, nech je to aspoň do 20 minút. OK, sme v Maďarsku. To je tak sa samozrejme, že či to stihneme vôbec. Ďakujem. Ja ak nebudem pred niekým unikal. Jo, už nemám dosť minút. Tak som rozumel, že vôbec túto zákazku dáme. Ako mohli by sme ak nám vyjde čas, tak sme ešte mohli sa ísť pozrieť na tých predajcov. To koľko? Už 6 minút je. No tak to nie je dobré. Mám sa čvíhať. Jo, toto dobré. Ako sa to má dobrú rýchlosť, ako. Až aj keď automobilne predbiehame. On sa úžasná. Láska zázračná. To som akého titana dal. Wow. OK, ale toto už spomaliť. 10 minút, 5 minút. No tak poď. Na týchto tak je ťažké, lebo niekedy to naberete 8
o svodidlo, nie o svodidlo, či čo som chcel povedať, svodidlo, čo? Alebo do tej lampy, čo je tam, ja to hlavne naberám do tých svodidiel s návesom, takže tam je lepšie skôr spomaliť a dobre sa aj pozerať do spätných, aby ste toto som niekde toto nevyspali som. My si na to jak požičame, aby sme tu nemuseli byť, že treba 8 týždňov na to, aby sme si na ten track našetrili. My si na to požičiame z banky a budeme to a pokúsime sa to splatiť. Ja na tejto mape už vidím ten cieľ, hej. Tak tú vlajku tam už vidím. Jo, teraz v zákrute to tak naberieme a tak sa budeme šúchať a taký šuch ostrý, že by to sme došli až do toho mesta. A až do toho mesta tak ostrý šuch. Jo, to by bol fakt také. Aký ostrý šuch by sme dali. No okej. No okej. Na to si to trošku. Na to si to trošku znať. Vyžolej musí zakričať. A nie, táto pesnička sa mi aj toľko páči. Debrecenu. Dúfam, že to čítam dobre, ten názov mesta. Debrecen, hej, dobre, z Debrecenu by sme mohli ísť do tohto. Ako sa to volá? Ne? Dneska na prírodovede, že ja som zahlásil a pani učiteľka sa nás pýtala, že lebo sme mali v učebnici značku tohto benzínu a ja som sa prihlásil. Ja som že to nevedel a ja som sa prihlásil, hej, ako no a ona že a ja že no a čo to je to prvé? Autorské práva. Takže takto som postabil. Že sa popkali k sneh. No ne, ja nie som taký smiešný. Som obyčaj, teraz som sa pokakal. Teraz som sa okakal, nakakal, natýkal, tak. Jo, že by som to nabral do toho plotu? Ne. Jo, oni sú akí. Aký. Ja sa ešte stihla vyhnúť. No vidíte, to som... Mne to nedalo pokutu. To je... Okej, dobre. Mohol som to dobre, to splník, ale sme asi išli takto stále po chodníčku. To by nebolo moc dobré. Lebo tuto by sme sa vynorili, ale asi to znakom. Dalo by sa s tým niekde vynoriť, že takže by... A teraz mi to pokutu dá.
Ja som prešiel na oranžovky. Ale tuto by sme sa už... Čo? Ale tuto vyzeralo slúbne. O, aké pekné to tu je pripravené. Dobre, budem musieť dať rýchle parkovanie. A ešte jednu minútu. Tak dáme čo? Veľká vzdialenosť. A nie, dáme ten náklad použiť. A ja si ešte dám nastavenie zvuk. Dobre, takže dáme si ešte rejsov viatrakov. 3610. Dobre. Je to dobrá. 97. Super. Aj druhou. Alebo rozvrh. Tak si toto rozvrh. Alebo stavbaj. Dám si. Tak si to rozvrh. Dobre, ale už musím končiť, takže čau, dúfam, že sa vám to video páčilo. Ešte vám vysvetlím, prečo mám to znamená. Asi som to vysvetľoval, ale ešte raz. Nešlo mi spustiť, no alebo išiel mi spustiť ten profil starý, ale hneď ako som ho spustil, spadla mi celá hra. Hej. A som musel reštartovať počítač. A tu je. Tu sme si aký rozmov. A nie. Neviem. A to si musí do 11. Tak a to je všetko. No a ja sa s vami lúčim. A čau, čo mu.